máte už 2,5 piva? Ešte jedno. No, áno. 2,5 Keď to delíte? Ne. A my dáme pauzu chvíľu? Posledného pána. To musíš čím najrýchlejšie máte. Pozor, kvôli mechúru čím najrýchlejšie, ale kvôli žalúdku nemôžeš. Predstav si, že by si vypil naraz 6 pív, prídeš na základ a nepustíš nič, lebo však je to stále v žalúdku. Ako keď vypiješ 6 pív, ti v bruchu ešte rozťahuje, vieš, tým oxidom. Ale 4 pivá chalani zase aj nemohli hrať. To je hanba. To by to aj Poli dokázal. Ale prosím. Už majú v sebe 2,5. Poli. 5 Martin, počkaj, toto nemôžeš ešte takéto, ale... Poli. Počkaj, súťaže to idú. Jasne, Ne, imaj preč. On som robil. To máš veľa vody. Budeš mi lievať. Ale keď to rozsmejete. Ale keď to robíte len 5 minút, tak ešte nič nemáte vodou. Ešte budú vás nekúre niečo. Poli, smejča. Počkaj, kým sa mi rozsmejte. Pomáha. Možno takto aj štartuje. Dievčatá odpustia, ale ja to vždy robím tak, že proste stavím za to, aby sa najmenej. Vidíš, že ja poviem asi na záchod. Úplne do tej vodky dávať. Ja myslím, že dočíme všetkých okrem Ivo. Prekryžené nohy. Druhú flašku prinesie. Počkaj, ja ti tam pridám. No môžeš. O to ide, práve o to ide. No ja práve, že teraz by som nenazbieral, ale keď... Poď si zaboxovať. To je nič. Čo? Poď si zaboxovať. Pre Majky je zvyknutý, rozumieš? Pre Majky 4 piva do malička. Ale keby, ale on má kapacity. Majky mu sa trúňaky. Ale tak, ja som ešte nikdy nemal brúko väčšie než hrudník, teraz mám. Ja mám a čo? Tvoj kúpek. Hej, počúvajte, potom vlastne zabokujem za chvíľu záchod. Ale nabierať to už mám. Nech to pekne začína takým... A ja potom mi bude vychádzať, ja si pôjdem do záchoda doliť. Prečo? Tak myslím, to doma robí. Počkaj. Ty to ale vypil. A ešte sa vyšpe. Ako polovný s prostatou? Je veľa. Není obce, Ježiši, na Jezukas. Viete,